Niektorým veciam skutočne nerozumiem. Ako si mohol predseda vlády Slovenskej republiky za svojho poradcu vybrať chronického progresívca, slniečkára, presadzovateľa migrácie pána Lajčáka? Veď toho človeka všetci veľmi dobre poznáme. Pamätáme si na jeho výčiny, keď bol minister zahraničných vecí. Pamätáme si, ako urážal slovenský národ, keď ľudia odmietali akceptovať pakt OSN o migrácii, ktorého on bol dokonca spoluautorom, pracoval na ňom a píšil sa ním. Jeho cieľom bolo zaplaviť Európu nelegálnymi imigrantmi z Afriky a nastaviť systém, kedy by títo prichádzali po miliónoch do Európy neustále a už navždy, až by Európu úplne zmenili. A takýto progresívec, takýto otvorený podporovateľ Bidena, Obamu a všetkej tej ultraliberálnej kliky v USA sa stane poradcom predsedu vlády Roberta Fica. Takto sa, páni a dámy vo vláde, to budem úprimný, hradza proti progresivizmu rozhodne nebuduje. S Druckerom, s Lajčákom, so Šefčovičom a podobnými ľuďmi, ktorých ste naplnili celú vládu, môžeme o hradzi proti progresivizmu iba snívať.